vie, že to vyhráme. Futbaloví hráči zrači, nie sú žiadni srači, stačí dohodnúť sa na čas a môžeme dať zápas. Je možné, že keď Rača začne útočiť, tak vaši brankári sa budú musieť pomočiť, ale o tom to není, lebo skóre sa neustále mení a to naši vedia, že ten futbal je aj od tých, ktorí na striedačke sedia, lebo tiež patria k ním, no a tým tvoria tým ako ja tvorím Rím, ktorým im hovorím, že bežím po tráve, kľúčkujem a dávam gól. Kde si ty vtedy bol, kde si ty vtedy bol? Ja som Rača práve preto si to nestihol, ale preto si to nestihol. Tak podáme na lokošky futbálek, či už oficiálne alebo len tak hráme. Tak kopni tú loptu, nech gól dáme, pretože to každý vie, že to vyhráme.